Takže sme na letnom detskom tábore, ktorý sa volá Tuláčik. Máme za sebou už 4. deň. Prvý deň sme absolvovali Pustý hrad, Lesnické a drevárske múzeum vo Zvolene. Druhý deň deti boli v tvorivých dielňach v Očovej. Včera sme navštívili kúpalisko, deti sa vyhrali, rôzne zábavné hry. No a dnes sme absolvovali Merichovú skalu a zajtra nás ešte čaká Stožok, Lanový park, Viglašský zámok a Masarykov dom, koníky. Takže čakáme teraz na autobus. Tak kočky, páčilo sa vám dnes? Áno. A čo sa ti najviac páčilo z tých 4 dní? Pondelok, útorok, stredu, kde? V Očovej? Alebo na kúpalisku? Na kúpalisku. Na kúpalisku. Tebe? Kúpalisko. Kúpalisko. Ty sa ako voláš? Ľubka. Ľubka. Tebe sa čo páčilo? Kúpalisko. Kúpalisko. Ja. Vám sa čo páčilo, babi? Zatiaľ. Kúpalisko. Kalani, čo sa vám najviac páčilo zatiaľ z týchto 4 dní? Kúpalisko. Kúpalisko. Nebola bohviaká. Lukáš, tebe? Asi tvorivé dielne, čo? Čo si vyrobil? Vyrobil som si košík, takú krabičku. Áno, na pera. A ja v pondelok si niečo aj maminke kúpil vo Zvolene. Čo si jej kúpil? Kúpil som jej pomarančový med. Dobre. Aká bola túra na Pustý hrad? Zvládal si? Hej. No, čo nám ty povieš? Pozdrav maminku. Pozdrav maminku do kamery. No, tak čo sa ti páčilo? Ale mi sa asi páčili tie tvorivé dielne a ten Pustý hrad. Dobre. Chalanom sa čo najviac páčilo? Tie tvorivé dielne a kúpalisko. A kúpalisko. Kúpalisko! Tu máme najstaršieho, takže tebe čo? Čo sa ti najviac? Dobre, strava, dobrá? Dobrá. Dobrá. Dneska najlepšia. Dobre, dneska výstup bol aký? Zvládali sme? Kúpalisko najlepšie. Dobre, takže zajtra máme posledný deň a čo sa tešíte na zajtra? Nič. Ani neviem, čo. To bude na internete. Ani neviem, čo zajtra máme. No, zajtra máme výgráž, máme kone a máme Lanový park. Takže, no, dúfam, že zajtrajší deň prežijeme. Takže zakývajte ešte do kamery, ja to zakvačím na YouTube. No, tak ešte niečo povedz. Mne sa najviac páčilo ten... Tvorivé dielne? Nie. A? Mne sa najviac páčil ten Pustý zámok. Pustý hrad. Dobre, a ešte tu máme vedúceho, Jožka, tak zhodnúť dvomi vetami. No, povedz. Teraz som bežal, nechcem nič hodnotiť. Dobre, takže vedúci je unavený. Máme tu veľké vekové rozdiely od 6 do 13 rokov, takže musíme sa rešpektovať. Takže dúfam, že zajtrajší deň prežijeme v poriadku. Idem. Počkaj.